To to nebude moc. Čo? No, na video. Ja tu mám tak fasa obrúsenú, ty tyč. Ja si tu asi rozrežem bradu na tom. Tu mu niečo chýba, tu mu niečo odpadlo. Teraz bacha, ideme dole. Teraz ideme dole kopcom. Mojko, nie. To bude v pohodičke, slon je opatrný, slon není jebo. Vidíš, ak ide, ideš. Na jedničke ide dole. Jaj. Na jedničke ide opatrnúčko. Ale prečo mu jebe po ľavej strane mozgu? No, jaký to má mozog taký svoj? Teraz povedal, že zara dvojku. Nemám prekladať, keď chcete. Ako fluently, hej? Čo, jak ťahá teraz trojka? Teraz prešiel, tuším, na štvorkolku sa mi zdá. Za 3 hodiny to bude všetko suché, keď sa budeme vracať. A budeme mokrí z tej rieky. Plnej krokodílov. Usmej sa, Janúka. To neotvoríš, to je nič. Jaj, tam leží. A ten vtápal asi, ne? Leží a spí. A ne, hýbe sa, uchom hýbe. Práve sa zobudil. Rozmýšľa, či má vyraziť, alebo nie. No, nás nezačí naháňať. Už ide po nás. Banána. Ale nechcel by som tu zdolo na zemi. Je tam nosorožcový. Mojko, vidíš ho? Daj, napoď ho, môže? Skús ho priblížiť a... Počkaj. Nech ma nejakom jedného. Nech dá našemu aj. Nedáš vašemu, lebo... Hey. Ježiš, ty to máš ešte servítky. Dele, dele. Počkaj ešte chvíľu. Wow. Dobrý deň. Hello, girls. Počkaj, to som ťa cváknul. Urobte aj nám občas nejakú fotku. Dobre. Mati. Ale jak má každý svoju cestu, vás vedie tým spodkom, kde to má dole. Že sa to nebojí, u nás by to uteklo. OK, thank you. Tu je hajzlik malý. No, neviem. Ťažko povedať. Lady. Ja, yeah, lady. Lady. No, cen fakali. Tak to je to, čo si chcel mať. Ženu pod sebou.
A dosť veľkú. A dhúr? Bohu dhúr bohá, ty bohú dhúr, ty. OK? OK. A gut? Ruku by som do ohňa za to nedal. Čo? Pekná tisícka vodička. Fuj. Dole kopcom. Môžeš, dávaj. Oh, I know. Oh, I know. Oh, I know. Oh, I know.
Takže sranda, jak to napije. Mňam, mňam, mňam. A to je to, kde do hrdla vložíme. Nebola dobrá. Šuruj. Zatiaľ drží. Tvojich 40 kg určite. Thank you.